Ček, fellas, zdraví vás. Dnes sme sa presunuli do mesta Chennai, kde sme ešte neboli a už sme sa z Viduru, lebo ten tu má party a ešte tu aj tá. Ty vole, cesta bola extrémne náročná. Išli sme skoro 8 hodín autom a Vidur mi hovoril, že to bude trvať tak 4,5. A tento kamión je na loženko. Krásny. Kámo, to kde sme zastavili? No, však oni tu predávajú kusovky. Stánok s cigaretami. Už nám odišiel taxikár? Perfektné. Krávičky zlaté. Ideme sa dokopy, čeknúť zvukovku a užiť si do tento víkend na mesto. Hlavne zajtra nás tu čaká extrémne špeciálny program. O tom si povieme neskôršie. Let's go! Tu sa dneska bude konať party v hoteli Hilton, ktorý vyzerá celkom pekne a došli sme sa na zvukov. Takto páseník akurát v tomto momente začalo pršať, ty vole. Čo je škoda, a však sa na to prestane, ale celkom pekný výhľad. Som zvedav na túto party, čo tu dneska vyvedú chlapci. Toto je boss večera, ktorý to má na starosti, Mr. Vidur. Boha, ale je tu také vlhko a teplo, že by sme sa tam mohli aj my šupnúť. Akurát nám došiel taxík. Ideme? Ja som bukol rikšu. No a my vyrážame na večeru Vidurovi. One second, I have to check if they allow shots. No máme tu situáciu, že do klubu, do toho hotela mi nepustia v kraťasoch. A ja som si nezobral gate, lebo som vedel, že tu budem byť 40 stupňov. Tak mi neprišiel rozumný nápad si brať galoce. A teraz halozíme, čo spravíme. Či mi požičajú, alebo či tam poviem v teplákoch. Teraz Vidurová manka požičala gate. Kokos, ale dobré sú. What do you think? Yeah? Yeah, this is mom, though. Yeah. Yeah. Boha, no toto je niečo, čo by som si fakt na seba nikdy nedal. Lebo mám divný strih, ale dobre. Tu sa nalieva. OK. Tak toto je domáce biryani. What's this? Ah, it's curry. OK, yeah. And chicken curry. OK, perfect. It's fine. Let's go. Thank you. Naložené biryani. Cheers, guys. Cheers, guys. Hey. Hello. Sekuritáci sú to strašne zlatí, ruky vám podávajú a si myslia, že ste niekto známy tu. Teď ideme ešte na hotel, kde je zadarmo pitie, tam sa štartovať a potom hore na strechu. Ináč v Hiltone som ešte asi nikdy nebol ubytovaný, tak som celkom zvedavý na izby. Let's go. Oh, AC here, hey. Jak to záverí? Hey guys. Hey. No, prichádzame na venue. A prestalo pršať hlavne, ale to teplo a vlhkosť je hrozné. Vidur akurát skončil, výborný set. Vidur je extrémne celý mokrý. Ja som nezažil ešte takúto vlhkosť v živote. Vonku je momentálne 35, máme že 12:30. Asi sa ideme schladiť. Decka, to je nenormálne, to... tu je... Ježiš, to je klíma. Počujte to vonku, iba stojím, rozprávam sa a zo mňa totálne leje. Toto tričko je celé mokré, ako fakt nepreháňam. Úplne som mokrý. Práve ideme z izby a tu nás ochranka vyháňa. Že sme to robili vodou. Takže si neviete predstaviť, čo sa dá všetko robiť na izbách v hoteloch v Indii. To je crazy. Odchádzame z Hiltonu, ale čo bola veľmi príjemná vec na tomto meste, že party končila o 3:30. Bolo to blízko našim klubom, ale cenovo, decka, tretinkové pivo za 11 €. Vidíme sa next time.